Dobrý deň, vítam vás na dnešnej prezentácii. Cieľom dnešnej prezentácie je predstaviť si eurofondové financovanie v odvetviach kultúrneho a kreatívneho priemyslu. Na začiatok sa vám predstavím, moje meno je Maroš Janovič, pracujem ako konzultant v spoločnosti Sentire. Cieľom tejto prezentácie je predstaviť si plánovanú výzvu na predkladanie žiadostí na financovanie projektov malých a stredných podnikov, ktoré podnikajú v odvetviach kultúrneho a kreatívneho priemyslu. Na začiatok si povieme nejaké základné údaje o plánovanej výzve a prejdeme potom na definovanie oprávnených žiadateľov, to je definovanie subjektov, ktoré sa môžu o nenávratný finančný príspevok v rámci tejto pripravovanej výzvy uchádzať. Takže plánovaná výzva bude vyhlásená v rámci operačného programu, ktorý sa nazýva Integrovaný regionálny operačný program. Je to jeden z operačných programov v rámci programového obdobia 2014-2020, prostredníctvom ktorého sú implementované financie z európskych štrukturálnych a investičných fondov. Táto výzva bude vyhlásená v rámci implementácie prioritnej osy 3, ktorá sa nazýva Mobilizácia kreatívneho potenciálu v regiónoch, a cieľom tejto prioritnej osy je podporiť sektor kultúrneho a kreatívneho priemyslu a podporiť rast pracovných miest v týchto odvetviach. Čo sa týka zatriedenia k operačnému programu, tak táto výzva spadá pod špecifický cieľ 3.1, ktorého cieľom je stimulovanie udržateľnej zamestnanosti v odvetviach kultúrneho a kreatívneho priemyslu a vytvorenie priaznivého prostredia pre rozvoj talentu a netechnologických inovácií. Indikatívna alokácia na výzvu je 50 miliónov eur, to znamená, to je finančný balík, ktorý bude rozdelený medzi jednotlivých žiadateľov. Tento finančný balík je rozdelený medzi menej rozvinuté a viac rozvinuté regióny. V podmienkach Slovenskej republiky menej rozvinuté regióny sú všetky kraje s výnimkou Bratislavského kraja a viac rozvinutý región je analogicky Bratislavský kraj. To znamená, pre mimo bratislavské regióny je indikatívne určených 48 miliónov eur a zbytok 2 milióny eur je alokovaných na Bratislavský kraj. Aké sú termíny? Výzva bude vyhlásená v októbri 2016, pričom sa predpokladá termín uzavierky v januári 2017. Jedná sa o uzavretú výzvu, to znamená, bude zverejnený jeden konkrétny dátum, kedy bude výzva uzavretá. K tomuto dátumu bude potrebné predkladať žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Tieto žiadosti nebudú priebežne hodnotené, čiže projekty bude potrebné predkladať k tomu konkrétnemu dátumu. Cieľom tejto pripravovanej výzvy je podpora malých a stredných podnikov v odvetviach kultúrneho a kreatívneho priemyslu a podpora tvorby pracovných miest v kultúrnom a kreatívnom priemysle. Výzva je teda určená pre žiadateľov zo súkromného sektora. Nejakí potenciálni žiadatelia z verejného sektora nie sú oprávnení uchádzať sa o financie v rámci tejto výzvy. Každý jeden projekt musí byť zameraný, respektíve jeho výsledkom musí byť novovytvorené pracovné miesta. Je to hlavným cieľom prioritnej osy 3 integrovaného regionálneho operačného programu a tento cieľ je potrebné preniesť aj na projektovú úroveň. Čiže každý jeden projekt musí viesť k vytvoreniu nových pracovných miest u žiadateľa. Je to veľmi podstatný aspekt tých projektov a viackrát v rámci tejto prezentácie sa budeme k tomu vrácať a zdôrazňovať túto potrebu. Budeme ďalej pokračovať v definovaní oprávnených žiadateľov, to je v definovaní spoločnosti inštitúcií, ktoré sa môžu uchádzať o nenávratný finančný príspevok. V rámci tejto výzvy budú oprávnení žiadatelia definovaní na dvoch úrovniach, a to na úrovni právnej formy a na úrovni príslušnosti ku konkrétnemu odvetviu kultúrneho a kreatívneho priemyslu. Poďme sa pozrieť, akí sú oprávnení žiadatelia z pohľadu právnej formy. O nenávratný finančný príspevok sa budú môcť uchádzať tieto právne formy. Sú to fyzické osoby, ktoré vykonávajú svoju činnosť ako slobodné povolania podľa paragrafu 3 živnostenského zákona. Paragraf 3 zákona o živnostenskom podnikaní hovorí o tom, čo nie je živnosťou. Okrem iného sú tam činnosti podľa písmena B, a to je využívanie výsledkov duševnej tvorivej činnosti ich autormi, ako sú činnosti spisovateľov, autorov vynálezov, hudobníkov, dramatikov a podobne.
A podľa písmena D sú to autorizovaní architekti, krajinní architekti a reštaurátori kultúrnych pamiatok. Čiže tieto typy slobodných povolaní sa budú môcť uchádzať o nenávratný finančný príspevok v rámci pripravovanej výzvy. Ďalšími skupinami právnych foriem sú fyzické osoby, ktoré podnikajú na základe živnostenského oprávnenia, to je živnostníci podnikajúci na základe voľných alebo viazaných živností, ktoré sú registrované na území Slovenskej republiky. Potom ďalej sú to právnické osoby, ktoré podnikajú na základe obchodného zákonníka, čiže obchodné spoločnosti ako SROčka, akciová spoločnosť, verejnoobchodná spoločnosť a komanditná spoločnosť plus družstva. A z neziskového sektora sú oprávnené ešte neziskové organizácie a občianske združenia. Čiže tieto právne formy, týchto 5 skupín právnych foriem sa budú môcť uchádzať o nenávratný finančný príspevok. Ďalšiu podmienku, ktorú musia splniť oprávnení žiadatelia, je to, že musia podnikať v odvetviach kultúrneho a kreatívneho priemyslu, respektíve projektom začnú podnikať vo odvetviach kultúrneho a kreatívneho priemyslu. Poďme sa pozrieť na to, ako sú definované jednotlivé odvetvia kultúrneho a kreatívneho priemyslu. Kultúrny a kreatívny priemysel je rozdelený do 3 veľkých skupín, a to je kultúrne jadro, kultúrny priemysel a kreatívny priemysel. Keď sa pozrieme na túto tabuľku oprávnených právnych foriem vzhľadom k príslušnosti k jednotlivým oblastiam kultúrneho a kreatívneho priemyslu, tak vidíme, že v kultúrnom jadre a kultúrnom priemysle sú oprávnené všetky typy právnych foriem, v odvetviach kreatívneho priemyslu sú oprávnené iba slobodné povolania. Čiže v odvetviach kreatívneho priemyslu nebudú môcť žiadať živnostníci, právnické osoby, občianske združenia a neziskové organizácie. Poďme sa teraz bližšie pozrieť, ako sú definované tieto jednotlivé oblasti kultúrneho a kreatívneho priemyslu. Kultúrny a kreatívny priemysel je zadelený, ako som už spomínal, do tých 3 veľkých skupín. Kultúrne jadro. Táto skupina odvetví zahŕňa oblasti, ako sú kultúrne dedičstvo, archívy, knižnice, sektor vizuálneho umenia, sektor scenického umenia a remeselnú výrobu. Potom ďalej máme odvetvie oblasť kultúrneho priemyslu, ktoré zahŕňa literatúra a tlačené médiá a hudba, audiovízia a multimédia. A poslednou veľkou skupinou odvetví kultúrneho a kreatívneho priemyslu teda je kreatívny priemysel, a do ktorého spadajú odvetvia ako je dizajn, architektúra a reklama. Čiže v rámci týchto 3 odvetví, dizajn, architektúra a reklama, ktoré spadajú do kreatívneho priemyslu, ako som hovoril na predchádzajúcom slajde, sa budú môcť o nenávratný finančný príspevok uchádzať iba slobodné povolania ako právne formy. Poďme sa teraz v ďalšej časti prezentácie pozrieť na bližšiu definíciu jednotlivých oblastí kultúrneho a kreatívneho priemyslu. Čiže začneme kultúrnym jadrom a oblasťou kultúrne dedičstvo, archívy a knižnice. Je to oblasť, ktorá je definovaná štandardnými kódmi SK NACE, pričom do tejto oblasti spadajú činnosti knižníc, archívov, múzeí, prevádzka historických pamiatok a turistických zaujímavostí, ostatný maloobchod s novým tovarom, ako sú činnosti komerčných umeleckých galérií, a zo sekcie F stavebníctvo do kultúrneho dedičstva spadá aj renovovanie a reštaurovanie historických pamiatok a budov. Čiže toto je oblasť kultúrneho dedičstva, archívov a knižníc. Ďalšiu oblasť tam máme vizuálne umenie, ktoré zahŕňa činnosti ako je umelecká tvorba, čiže všetky druhy umeleckej tvorby. Ďalej tam máme fotografické činnosti, potom tam máme rezanie a tvarovanie a konečná úprava kameňa, zahŕňa sochárske činnosti, výrobu soch, ktoré majú iný účel ako umelecké predmety alebo umelecké originály. A potom je tam ešte kód SKNAC 3319 oprava ostatných prístrojov, ktoré zahŕňa reštaurovanie hudobných nástrojov. Ďalším oprávneným odvetvím, respektíve ďalším odvetvím kultúrneho a kreatívneho priemyslu, ktorý spadá do kultúrneho jadra, je oblasť scenického umenia, ktoré zahŕňa scenické umenie všetkého typu, čiže divadelné predstavenia, opery, tanečné vystúpenia a podobne. Takisto podporné činnosti, ktoré súvisia so scenickým umením, ako sú činnosti režisérov, dramatikov a podobne. Ďalej do scenického umenia je možné zahrnúť prevádzku kultúrnych zariadení,
takisto činnosti osobných agentov alebo agentúr a takisto aj castingové činnosti, čiže činnosti agentúr, ktoré sprostredkujú zamestnanie. Takým špecifickou oblasťou kultúrneho jadra je odvetvie remeselnej výroby. Remeselná výroba ako taká nemá špecifické vymedzenie prostredníctvom konkrétneho kódu SKNAC. Je to de facto prierezové odvetvie, ktoré má svoje nejaké základné špecifika, základné charakteristiky. Čiže remeselná výroba je charakteristická tvorbou produktov, ktoré majú vysokú estetickú hodnotu, ktoré sú inšpirované buď nejakými tradičnými technikami alebo vzormi, pričom vždy má ísť o malosériovú výrobu s vysokým podielom ručnej profesionálnej práce, ale niektoré časti výrobného procesu môžu byť realizované aj s použitím inovatívnych technológií, s použitím vysokotechnologických nástrojov. Aké odvetvia do remeselnej výroby alebo aké oblasti do remeselnej výroby je možné zahrnúť, nám popisujú uvedené kódy ISCO, čo sú v podstate kódy, ktoré popisujú jednotlivé pracovné pozície. Čiže na základe tohto vymedzenia do odvetvia remeselnej výroby môžeme zahrnúť výrobcov a ladičov hudobných nástrojov, šperkárov, keramikárov, sklárov a brúsičov skla, písmomaliarov, remeselníkov spracovávajúcich drevo, prútie a podobný materiál, remeselníci, ktorí spracovajú textil, kožu, umeleckí remeselníci inde neuvedení, stolári a podobne. Čiže všetky tieto činnosti, ktoré majú charakteristiku remeselnej výroby, možno zahrnúť do remeselnej výroby a do kultúrneho jadra a spoločnosti, ktoré vykonávajú túto činnosť, sú oprávnenými žiadateľmi v rámci pripravovanej výzvy. Prejdeme ďalej na kultúrny priemysel. Prvou oblasťou kultúrneho priemyslu sú literatúra a tlačené médiá. Do tejto oblasti nám spadajú činnosti ako je vydávanie kníh, vydávanie novín, vydávanie časopís a periodík, pričom tie noviny, časopisy a periodika môžu byť vydávané buď v tlačenej forme, ale aj v elektronickej forme a prostredníctvom internetu. Čiže rôzne spravodajské portály, ktoré vydávajú pravidelné články, sa dajú charakterizovať ako činnosť buď vydávania novín alebo vydávania časopisov a periodík. Ďalej činnosti spravodajských agentúr, maloobchod s knihami v špecializovaných predajniach. Tuto sa berie hlavne do úvahy, alebo oprávnené budú antikvariáty, ktoré predávajú staré knihy. Maloobchod s novinami a kancelárskymi potrebami v špecializovaných predajniach. Potom ďalej do literatúry a tlačených médií možno zahrnúť prekladateľské a tlmočnícke činnosti. Sú to ale činnosti, ktoré sú charakteristické tým, že vždy má ísť o preklad alebo tlmočenie konkrétnych umeleckých diel alebo produktov odvetví kultúrneho a kreatívneho priemyslu, plus maloobchod s použitým tovarom v predajniach. Ďalšou oblasťou kultúrneho priemyslu je hudba, audiovízia a multimédia. Táto oblasť zahŕňa výrobu filmov a videozáznamov, podporné činnosti súvisiace s výrobou filmov a videozáznamov a televíznych programov, ktoré sú taktiež definované ako režiséri, dramatici a podobne, distribúcia filmov, premietanie filmov, príprava a zverejňovanie zvukových nahrávok. V rámci hudby, audiovízie a multimédie budú tiež oprávnené spoločnosti, ktoré zabezpečujú rozhlasové a televízne vysielanie, ďalej maloobchod s audio a videonahrávkami a posledným takým špecifickým odvetvím, ktorý zahŕňame do odvetvia alebo do oblasti multimédií, je nakladateľstvo v oblasti počítačových hier a počítačové programovanie. V rámci počítačového programovania do kultúrneho a kreatívneho priemyslu spadá ale iba výlučne tvorba počítačových hier, prípadne programovanie, ktorého výsledkom je virtuálna realita, 3D zobrazovanie a podobné výstupy. A poslednou oblasťou kultúrneho a kreatívneho priemyslu sú oblasti ako je dizajn, architektúra a reklama. Dizajn zahŕňa všetky možné dizajnerské činnosti. Architektúra sú to činnosti architektov, krajinných architektov a podobne. A oblasť reklamy zahŕňa činnosti reklamných agentúr. To je teda definícia kultúrneho a kreatívneho priemyslu. Na to, aby teda žiadateľ mohol sa uchádzať o finančný príspevok z plánovanej výzvy, musí splniť jednak podmienku právnej formy, to znamená, musí byť
buď slobodné povolanie, živnostník, alebo obchodná spoločnosť, nezisková organizácia, alebo občianske združenie a zároveň musí podnikať v jednom z uvedených odvetví kultúrneho a kreatívneho priemyslu. To, že podniká v týchto odvetviach, je definované alebo bude definovať v rámci výzvy dvojakým spôsobom. Buď v štatistickom registri organizácií bude musieť mať daná spoločnosť zapísaný kód SKNACE, ktorý je v súlade s touto definíciou, alebo predmet činnosti buď vo výpise v obchodnom registri alebo v živnostenskom registri musí mať zapísaný taký, aby bol v súlade s definíciou jednotlivého kódu SKNACE. Pokiaľ spoločnosť podniká mimo uvedených odvetví, nie je oprávneným žiadateľom v rámci tejto výzvy.